5 euro, 3 eurá asi. Minus žradlo teda, čo som si kúpil džus a 2 bagety a syr. Teda 5 euro asi, 4. No. Plus ešte som bral aj vodu. Ale aspoň nestala ani euro. Aj. A zostávame dneska na tejto rúte, aby som to tu spoznal, piče. Tam je hajzel a zamknutý, takže asi tady bude park. Teda predzahradka. Spravíme kompost troška. A čo? Dneska zostávam tady, no. Tady nech ma spoznajú, že som poradný bufeťak. Ale potrebujem už zmenu, kurva. To vím, že potrebujem zmenu. Už nechcem byť homeless. Teda. Taký zrychlený, ty vole. Nejsem homeless, no. Ja to nezvládam už. Ešte koľko mám dní, ty vole? 10 do ID karty. A 10 dní bude, než ho stratím, ne? Ty vole. Piče. Potrebujem už robotu, potrebujem garáž. Dneska teda asi netreba garáž. Mohol by som ísť do piče, zarábať. No, krásny Valentín. Krásny Valentín praje. Jaj, či 1. maj? 1. maj? Či Valentín ešte. Jaj, konečne si tady Slovák pojebaný, kurva Janošik, Robin Hood. To Dennis Hood. Iba lopata, čo už nechce kopať. Krompač. Už nechce krompač do ruky, jak cigan. Potrebuje spraviť muziku, poradnú, pičo. Poradný guláš, stredočeský, maďarský, Hungary, not Hungar, no Rumun, ale tam pôjdem taky na Balaton a potom Transylvania. A potom Turkish. Tady nemôžem zostať v Paríži. To nejde. Afrika ma čaká. Do piče, rozjebané. Všetko kolena. Dostaneme nové. Titanové pičo. Kosačka. Rozsekať. Tie skútre vyjebané. 50-ky, ty vole. No.